Vítajte pri sérii Road to Payout. Máme aktuálne druhý diel, kde sa zameriame tu na prejavu so Zdenom na osobný mentoring. Dnešná agenda bude prejsť si jeho vedomosti, čo sa doposiaľ za tie 2 týždne naučil. Ukážeme si na grafe, čo zhruba ovláda, začneme nejakými základmi, order blockmi, likviditou a uvidíme, ako to pôjde. Ako sa cítíš dneska? Jako všechno jsem měl pocit, že jsem rozuměl, co jak je, ale nebyl jsem si jistý, jak moc to dokážu identifikovat reálně v praxi. A pak teda je tam hrozně zkratek, takže spíš jakoby asi chápu jakože tu objektivní část toho, ale nemám ponětí, jak tomu říkáte. Ty si v podstate prešiel tie základy, prešiel si tú likviditu, Přesně tak. market štruktúru a plus tie moje videá. Ty základy jsem prošel úplně celý a pak většinu těch tvých videí, který jsi posílal. Pôjdeme cestou mojej stratégie. Ja teraz obchodujem prevažne čo najviac mechanicky v rámci 4 rokov, aby to bolo jednoduché, aby to bolo aplikovateľné aj na široké spektrum ľudí a samozrejme funkčné. Takže si dneska prejdeme likviditu, ktorú si prebral. Ukážem si to priamo na grafe, ako to chápem ja. Nemusím vysvetľovať, čo je sviečka, tu vieš, otvára sa, zatvára sa, aj bullish bearish, to všetko OK. Jo. Za mňa zober si, že likvidita je to prirovnané ako k autu. Ak chceš, aby si auto niekam prišiel, potrebuješ benzín. A ten musíš tankovať na pumpe. A toto je istý graf. Aby tá cena niekam došla, potrebuje likviditu a tu musí doplňať v podstate na nejakých likvidných bodoch. Nejaké highs, nejaké lows, prípadne fair value gapy. To si tam isto zahliadol. To sú v podstate medzery v týchto sviečkách nevyplnené. Yes. Vždy, keď nejaká impulzívna sviečka, je tam fair value gap. A v podstate to, čo ja obchodujem, je pohyb medzi likviditou, tou internou, to je vo vnútri sviečky, a lows alebo highs. To znamená, cena sa väčšinou hýbe niekde na nejaké high, vyberá sa low, pušne do toho fair value gapu, zasa low a teda hej. V rámci toho, čo si tam asi ty videl, tak likvidita sa značila nejak takto. Nie? Že máš nejaké high, tu bol vybratie likvidity a pohyb dole. Toto všetko je externá likvidita. Môže to vnímať tak, že keď niekto vstupuje napríklad do shortu, to znamená ide na sell dole, tak musí nastaviť stop loss. Ten stop loss väčšinou nastavujú na nejaké high alebo nejaké low. To znamená, ty vstúpiš do shortu, kde dáš stop loss, tu hore. A väčšina ľudí napríklad vstupuje už tu. A stop loss dá na tieto highs. A oni sa potom stávajú tú likviditou, je tam výber likvidity a môžeme pokračovať nižšie. To sa ťa chápeme. Jo, to je jasno. Prostě tam chceš nachytat ty fréry, který dali stop loss na nějaký jako přirozeně lákavý čísla. V podstate tu to môže krásne vidieť. Ten graf, keď je normálny, teraz mám aktuálny konflikt Irán, Izrael, USA, tak to ide väčšinou jedným smerom skrz aký fundament. Ale keď je normálny trend, normálny graf, tak on ide hore, pullback, tu nejaké sviečky, zasa vyššie, potom sa nejak otočí a ide vždy hore, dole, hej. Graf nikdy nejde jedným smerom. Ja to robím troška inak. Ja neznačím tú likviditu napríklad takto, že tu je likvidita toto low, napríklad tu si vyznačíš ďalšiu a ja to spájam. Hej, ono sa to volá niekde trendline, nejaký support, nech to používa, ale to používam ako trendline likviditu. To znamená, ja si spojím vždy všetky lows, toto pod tým je likvidita. Hej, to znamená, graf ide hore, vytvára nejakú likviditu pod sebou a viem, že OK, v tomto bode ja nebudem longovať proste, lebo tá likvidita je dole, ja chcem ísť za ňou, budem dať shorty. Tuto sme vybrali a likvidita je nad nami. Jasne. Hej, tak zasa tu máš nejaký liquidity pool a chcel by si targetovať niekde tu na high a ideš. A ono v podstate, tá likvidita ti určuje ten smer. Zasa vyjdeš hore, nemusíš ísť úplne, stačí vybrať tieto highs, prípadne hitnúť túto zónu, sa vysvetlíme a zasa likvidita je pod nami. Okay. Tak zasa proste triafáš hore, dole, hore, dole. To, čo ja obchodujem, sú denné obchody. Priemer mám aktuálne 22 minút na trade, takže toto nie sú také dlhé trady, ja to nedržím. Samozrejme v rámci toho, ako tu budeš chcieť obchodovať, môže držať kľudne 2-3 hodiny, ale som zástanca, keď mám rýchly profit. Prečo riskovať zbytočne. Hej, ale je to individuálne. Za mňa tá likvidita nie je ťažká. Proste všímať si iba nejaké highs, nejaké lows. Ideálne sa to spojiť a brať tu nejakú likviditu. Pod tým, nad tým. Ty si říkal, že uděláš jeden trade denně? Väčšinou 1-2, dajme tomu. OK. Prečo? Zatím je to takový velmi jednoduchý, víš, jakože... Takže v podstate dôležité všímať si u mňa v stratégii likviditu. Kľudne si to môže značiť alebo pozerať proste ako nejakú čiaru, trendlineu a značiť si tieto fair value gapy. Hej, to sú tie
tej imbalancie v tej danej sviečke. Čiže Rozdíl mezi prvním a třetím botem. nesmie tam byť žiadny vík. Hej? Keď ti tam zasúje nejaký vík, tak tam už není. Ten ferrule gap je platný len vtedy, keď ho nevyplní celý. Jo. Keď sviečka zájde až sem, tak on zmizne. Hej? Jasne. To znamená presne tento. Tu bol ferrule gap. Hej? Ako náhle sviečka zavrela nad ním, Tak se to vydá. ukončený. Takže to v podstate tieto štvorčeky, rámiky alebo obložníky sú interná likvidita a tú externú si vie značiť takto. Hej, to isté takto od spodu a ideme. Takže mne likvidita určuje smer. To je taký základ. Keď vieš, kam ideš obchodovať, máš v podstate vyfiltrovanú takú polovicu smeru, nebudeš pozerať longy, ale viem, že keď sa tu nejak zakonsolidujeme, môžeme ísť do shortu. Okay. Ale to si potom vysvetlíme, čo presne tam musíš vidieť. Jo, na to jsem se právě chtěl zeptat, že OK, vidím likviditu, vidím tam nějaký fair value gaps, ale vlastně co pro mě znamená v té kombinaci? Jo, likvidita je smer. To znamená, videl som, že tu bolo dosť likvidity, tým, že ten pohyb bol agresívny hore, oni si ju prídu vyplniť. Jednak tie imbalancie, jednak tí ľudia, čo tu longovali, retail je väčšinou nenasytný, chce stále viac, nebere profity a vypláchnú ich proste. To je taká vec. Ale čo ja obchodujem v podstate sú prevažne order bloky. Order block je vlastne nejaká zóna, kde boli objednávky, či už do longu alebo do shortu. Yes. A celá tá stratégia v podstate je nájsť nejaký order block, pullback do ňoho a tam zoberieš short alebo long. To znamená, môžeme tu takto provizorne, tu máme likviditu pod týmito lows. Tu nahore my si nájdeme order block, ktorý si teraz vysvetlíme. A ja keď viem, že ten order block, OK, tu dajme tomu sú obrovské objemy a budovali tam nejaký čas, v podstate ten order block, v podstate väčšinou tie hodinovky sú tam nejaké 3, tak viem, že tam je veľký objem, vybudovali tam veľké shorty a už si iba treba spočkať ten pullback, nejaké konfluencie a zobrať tam sell. Hej, takže smer máme, ideme dole, máme zónu, ktorú chceme brať a tu na ešte si vysvetlíme tu entry model. Chci slyšet, jak je teďka vnímám? Jo, kľudne povedz. Je to stopa, kdy tam prostě ty velký hráči vylodili svoji pozici s tím, že většinou to poznáš tak, že je to opačná svíčka před nějakým velkým směrem. Super. Dobrý, ne? Jo. Ako order block je super v tom, že je brutálne mechanický. Má 4 pravidlá, ktoré keď budeš držať, tak on nájdeš vždy správne. Hej? OK. Aby som vysvetlil order bloky, tak sme šli tu na graf eura. V podstate ten order block je stále taký istý, či je to graf eura, či je to Nvidia alebo Nasdaq. Hej? Máme dva druhy order blokov. Bullish a bearish. Bullish order block slúži na to vyhľadávať longy, bearish order block vyhľadávať shorty. Nedajú sa kombinovať, hej? Že z bullish order blocku ti ho prerazí dole a budeš brať nejaké shorty. To nie. A má to tieto základné pravidlá. Bullish order block sú vždy čierne sviečky, vždy len tela sviečok, čiže sú to down close candles, uzávery čiernych sviečok. Vždy všetky sviečky v rade a čierna sviečka, čo je najnižšie. To je najhlavnejší order block. A ono sa to veľakrát stane, napríklad tu, že budeš mať tie order bloky tak cez seba a budete to myliť. A keď pôjdeš podľa týchto pravidel, tak vidíš napríklad tu je bearish order block, sú to up close candles, modré sviečky. Táto modrá končí najvyššie, je vyššie ako táto a veľa ľudí označuje order block ako toto. Hej, ale v podstate validný order block pre mňa sú tieto 4 bullish sviečky, kde následne sme ho vytvorili closeom, otestovanie, sell. Hej. Neverím, že to nie je order block, ale ja to neverím ako validný skrz to, že je vo vnútri tohto veľkého. Hej, a ja chcem brať dobré zóny, silné zóny, preto beriem to najhlavnejší order block. Okay. Predstav si order block, ako si povedal, je to zóna, kde sa budovali tie objednávky, tie pozície. A väčšinou sú to banky, inštitúcie, hedžové fondy a podobne. Keď zmeškajú napríklad, alebo nevybudujú nejakú pozíciu nižšie, samozrejme ten graf, keď tu bol napríklad raz, 2, 3 krát, už sa sem pravdepodobne nevráti, budú chcieť budovať tú pozíciu napríklad niekde vyššie. Hej, takže samozrejme nebudú chcieť longovať z vrchu, samozrejme pravidlo je long čo najnižšie, short čo najvyššie, brať. To znamená, oni si vybudujú pozíciu niekde v týchto zónach. Hej, tu pravdepodobné je vždy nejaký fair gap, nejaká interná likvidita, to sú vlastne tieto, môžeme si označiť napríklad tento. To znamená, ideálny scenár prísť nižšie, vybudovať tam pozíciu, vytvoriť order block a z toho order blocku brať long. Hej. Keď nejaká inštitúcia ideme hore, down close candles,
bullish sviečka a ďalší downfall sconce. Validné order block sú tie, čo máme napísané, že tá čierna, čo je najnižšie. To znamená, ešte tam order block není, order block vzniká až tým bullish pohybom hore. Jo. Ako tam bolo vysvetlené. To znamená, keď tam nastane nejaký bullish pohyb, nie každý bullish ti vytvorí order block. Order block je vytvorený, až keď v podstate sa uzavrie cena nad tými downfall candles. Hej, musí ti tam flipnúť tú cenu z tej čiernej na modrú. To znamená, pokiaľ tam nie je uzáver modrej sviečky nad tú líniou, nie je validný order block. Ono kľudne by sa to mohlo teraz otočiť aj zole. Hej. Preto vždy čakáme uzáver na tú líniou, až táto sviečka v podstate uzavrela, teraz máme validný order block. To znamená, odtiaľto budem chcieť brať proste long. Ale to vlastně teďka působí, že bys těch tradeů mohl udělat za den prostě úplně šílený množství, ne? Dá sa, lebo tých order blockov tam ty vidíš veľa, No jasně. ale nie všetky sú validné. Nie všetky majú veľký objem. Jasně. Tých hodinových order blokov napríklad sa za deň vytvorí veľa. Hej. Ja tam mám ešte potom nejaké konfluencie na ten vstup, ako napríklad to RSI, ktoré mám tu dole, ktoré mi to ešte filtruje. Lebo nie každý order block je silný, aj keď je silný a nedá mi sedieť napríklad to RSI, ktoré si vysvetlíme, tak proste mi to vyfiltruje trade a neberem ho. Hej. Presne by ti ten minútový trade, čo som tu ukazoval, mi akurát filtroval RSI, tak by som ho nebral. Jo, A čakal by som až do 5 na ten vyšší time frame. To si opíšem. No teraz sme vlastne pri tých order blokoch a ako to funguje. Jasně. Ešte aby som to opísal nejak laicky, ako to ja chápem, alebo ako sa to snažím vysvetľovať. Zober si, že tá inštitúcia chce brať long, ale nebude to chcieť brať odtiaľto. Ako sa dostane nižšie? Oni napríklad, zober si, že oni začnú, už tu vidíš tie wiky, to sú stiahovanie nejakých už tam shorty sú. Jo. A ja to vysvetľujem tak, že keď tá banka chce budovať long znižšia, oni napríklad v tu na nieť hore, oni vedia dať nejakú malú pozíciu, aby zasa retail, čo chytá každý pohyb hore-dole, navnadil a skočí do toho shortu. Hej? A zober si, že tu dá tá nejaká inštitúcia short. Tu. Hej? A z retail sa troška chytí, ale ešte je taký skeptický k tomu, môžeme ísť. Keď si pozrieme nejaký graf tu na dozadu, vidíš, že tu je nejaký vík, je tu výber likvidity, retail si povie, OK, tam výber likvidity, môžeme ísť dole. To bude super. Ty skúsiš tie order bloky, či ich chápeš dobre, že môžeme ísť niekde sem, že poukazuj mi iba, čo je bullish order block napríklad na tomto, čo vidíš. A tady. Můžu klikat? Já si moc neumím. Jo. Toto je bullish order block, takže super. A ono v podstate začal si veľmi dobre, vždy je nutné začať od spodu. Hej, keď hľadáš bullish order bloky, ideš od spodu a potom postupne každý ďalší hľadáš. Yes. Potom keď sa ti otočí trh, tak začneš zase od vrchu, beríš a ideš, hej? Yes. Tak kľudne povyznačuj napríklad 5, hej, alebo hej, že ako to vnímaš. Asi bych tam hodil pak tohle, až si zjistím jak. Zase musíš kliknúť. Ježiši. Tak, Čekal bych, že tohle bude. výborne. Ešte tento. On bol tiež validný, zober, že tu sme šli hore, Jasne. začali sme vyklesávať a vystrelili sme hore. Jo, jasně, takže tenhle. Jo. Takže to je tiež bullish order block. On bol v podstate validný, on tu prišiel, ja si presne pamätám, čo to bolo, myslím, že to bol Trump, nejaký prejav a zletel to dole a hneď hore. Jo, takže a ten bullish order block je vždy validný, pokiaľ zasa neuzavrie sviečka pod ním. Tu na sviečka uzavrela pod ním, tak tu končí, hej? Jo. A tento kľudne môže natiahnuť, pretože sa jedna reakcia, druhá reakcia. Jasne. Môže dať úplne doprava, kým neuzavrie sviečka pod ním. Aj keby chceš. Som prekvapený. Jsi myslel, že jsem na to nekoukal. Na rovinu, toto robí najväčší problém ľuďom. Fakt? A mňa v mentoringu OK. najviac, niekedy aj 3 hodiny riešime order bloky. Fakt? No tak to jsem na tom dobře. Tak, Tak to je dobrý. ešte som jeden vynechal, ešte 2 si vynechal v podstate. Medzi týmito dvoma sú 2. Mezi těma dvěma. Tak v ten moment je to tenhle. Výborne. Hej, v podstate on ti reagoval tento, ale aj tento. Výborne. A ještě jeden mi chybí, jo. Jo. Môže toho na nejaký pohyb hore, dole, hore. Hej? Jakože tohle to se mi docela líbí, ale dává větší smysl asi tohle, že jo? Jo, výborne. Hej, ono to presne scenár. Ideš dole, Jo. bulí sviečka, Jo. tá čierna, čo je najnižšie. Aha. Top. To je fakt super. Takže my máme Yes. 60% vyhrané. No nice, paráda. Lebo Tak to rád keď vieš nájsť túto zónu, tak v podstate ty určíš smer nejakou likvidou, nájdeš si zónu a potom už na ne vstúpiš, hej? OK. Výborne. Poďme skúsiť tie opačné. Toto sú bullish order bloky Jasně. a poďme nájsť nejaké bearish. Kde vlastně se to liší jenom ve směru, že jo? Jo.
ty vlastne bulíš hľadáš od spodu hore, to sú vždy čierne sviečky Jasne. a bearish sú vždy modré sviečky. To znamená, že bych začal tady. Výborne. Tu je správne. Táto sviečka predtým je tiež modrá, OK. ale dobre, že si ju neoznačil. Ono sa to volá, toto je nejaký hammer, ale ono väčšinou sú dlžina, alebo keď to je nejaká takáto sviečka, že má maličké telo a veľké vyky. Jo. Ja to neberiem ako pokračovanie word bloku, tam to sekám. Takže keby tu je modrá, takáto, tak proste ruší. Takže super. Co tohle? Yes. Tam, jo? Ono sa to volá continuation. To znamená, ty vytvoríš jeden word block, vrátiš sa do ňoho, vytvoríš druhý, tretí, oni môžu takto veľa. OK. Sú continuation, v podstate word bloky. Mě na tom jakoby zmátlo, že tam jsou jenom 2 svíčky. Jestli to je prostě dost. Stačí 1 alebo 10, je to úplne jedno. Tyhle 2. Yes, super. Top. Chceme obchodovať nejaký pohyb dole alebo hore. Toto sa volá range. My rangeujeme hore, dole. To neobchodujeme. Je to zbytočné. Lebo tam zoberieš obchod, vyhodíte, hodí tam. Takže skončila range. V podstate tebe graf, keď chodí hore, dole, tak radšej neobchodovať, počkaj nejaký impulzívny pohyb. Ten pohyb ti vytvorí order block a vieš kde začať, hej? Yes. Pre dneska všetko. No, jakoby... Zajtra obchoduješ. jakoby já jsem asi ready. OK. RSIko mám totiž pocit, že docela rozumím, takže... RSIko, strašne veľa ľudí to hejtí. OK. Ako samotný indikátor k niečomu, keď to nevieš správne použiť. Ale ja som sa tak vypímil s tou stratégiou a mne to dá také vstupy, že mne to zarába proste... Nevrám, že chceš iba RSIko, samozrejme, ale pomáha mi k tomu zarábať tie prachy. Keď hľadáš bullish order block, že si snažíš vrch down close candles. Ten keď ti uzavrie, v podstate keď nastane ten pohyb, čo tam už máme, tak ono to vtedy až touto sviečkou uzavrieme, to je ten OB+. Ja to mám takto v predvoľbách OB+, hej, že bullish order block. V tento moment na tie minútke by sme dávali ten vstup, ako sme tam bol. Ale ideme na RSI. Ono ti to ukazuje, aká tam je relatívna sila na tom trhu, hej. Buď ti sila rastie, alebo ti klesá. A treba to vnímať taktiež ako graf, či ti napríklad nerobí nejaký uptrend, takže vyššie highs, vyššie lows, vyššie highs, hej, také tie základy, alebo začne sa klesá. To tam vidíš a tým si to spája z toho, že OK, na trhu mi rastie sila, alebo mi klesá sila. Ďalšia vec je táto červená čiara, to je jeho moving average za posledných 14 hodnôt. To znamená, že tu na posledných 14 hodnôt, RSI je tu na hore, ale priemer bol proste aktuálne v tejto 62. Ja tam všímam dve veci. Prvý je cross toho RSI s moving averageom. Tedy mi to indikuje, že OK, graf je tu na bullish, ale ako náhle my crossneme ten moving average, už sme pod tým svojím priemerom tej síly na tom trhu a môžeme ísť dole. Naopak, keď chcem ísť do longu, tak čakám ten cross zo spodu hore. Ten tu indikuje, že OK, tá sila tam rastie, mám tam ten bullish order block, mám tam entry model, OK, idem do obchodu. Veľa ľudí rieši napríklad, že sme v prekúpených zónach, to je nad 70 alebo prepredaných. Ja to moc neriešim, ja som len toho názoru, že čím vyššie sme, tým lepšie. Hej. Treba si uvedomiť, že ten trading je väčšinou tých pravdepodobností a pravdepodobnosť máš proste, keď si okolo 50-ky, tak je to pade na pade. Môžeme ísť hore alebo dole. Čím sme vyššie, tak tým lepšiu pravdepodobnosť máš do shortu. Naopak, čím nižšie, tým zase do longu. Toto je moje RSI, je toto isté, len mám upravené farbičkami. Jo, OK. Keď sme pod moving averageom, je to červené. Jo, takhle. Iba shortuješ. OK, longuješ. Je taká zase taká pomocka v rámci mentoringu. To ti normálne tiež pošlem a zase to lepšie. No a v podstate toto je minútové RSI, to my riešime. Na tie 15 sme bearish, máš tu entry. To znamená, ja ho nebudem brať, lebo to RSI mi to filtruje. Lebo ono sa môže stať tým, že tá sila tam není a nie sme nad tým svojím moving averageom tej sily, tak to RSI proste spraví možno iba nejaký pullback a poďme nižšie. Hej, a ja by som vlastne zobral stopku, ktorú nemusím mať, lebo to RSI mi to vyfiltruje. Používáš někdy, nebo bereš trady někdy proti tomu RSI-ku, nebo ho fakt jako se ho držíš? Protože takhle to vypadá, že to máš vlastně setupnutý docela easy, že prostě když je RSI-ko červený, tak shortuješ, když je zelený, tak longuješ. Shortujem tu. Jasně. Čím vyššie som, do shortu. Tu na mne už tá pravdepodobnosť, akože v tomto prípade... Takže ta červená ti tady dole jenom označuje, že to prostě není dobrý setup. Hej, keď je zelená, tak idem do longu. Hej? Potom môžem ísť. Ale ja chcem shortovať z vrchu, longovať z spodu. Makes sense. A ono ti to presne, vieš, krásne, vieš, boom, long. Hej, ono ti to, faktor RSI, keď vieš použiť, je to fakt tip-top. A teraz vidíš, máme 5-minútové entry, 5-minútový order block, idem na tú 15 naspäť, a netreba s to pomýliť, a na 15 už vidíš
jednu zásadnú vec. Tá sila na tom trhu rapidne sa zdvihla a v podstate nejaké market štruktúry vytvorili nové high. Jo. Hej. Nie je tam ešte ten cross a to je jediná výnimka. Keď sa mi tam blíži ten cross a nemám ho ešte, ale blíži sa mi, viem použiť preminutové RSI-ko. No jasně, snížil jsem. Lebo Tam ten cross už může být, že jo? Yes. Na jakých asetech to traduješ? Čisto Nasdaq. Čisto Ja som to robil takto na eure, Okay. ja som podal rok a pol euro, s tým, že ako prišiel v januári Trump, Jasně. to euro sa nedalo obchodovať. Ja. Tak ja som flipol na Nasdaq, prelom február, marec, takže rok a mesiac obchodujem čisto Nasdaq. OK. Ja som dal sa toho, že obchodujem jeden asset, OK. full focus na ten graf, pretože ja keď nevnímam nič nové, obchodujem iba ten graf, ja sa dokonale pamätám. OK. Pamätám si aj také tie historické veci, No to je jasně. ďalší štýl tradingu, lebo história sa opakuje a na tom grafe sa často robia nejaké formácie sviečok skrz tým RSI-kom, že ja keď tam niečo vidím, OK, short, Jo. OK, long. A viem to tak Už to prostě viděl, jak se ten aset chová. Ja ti viem ukázať desiatky situácií, ktoré ja viem takto povedať, OK, tu budeme dole. Hej, samozrejme je tam 100% pravdepodobnosť, No, ale na základe historických dát tá pravdepodobnosť je na mojej strane. Super. Hej. Takže preto iba Nasdaq. Crazy. Keby obchodujem jeden účet, tak mám jeden trade denne a Aha. hej. V lete som to robil tak, že som obchodoval 15 minút denne. To znamená, že fakt jako, že na Open si otevřeš graf, podíváš se, jak se jakoby 15 minut dosleduješ, jak se chová, dáš tam nějaký trade a jdeš. Častokrát ten open, tam sa vyberá nejaká, je tam nejaká manipulácia, vyberá sa likvidita, to vynechávam. Jasne. Niekedy aj tam vstupujem marketom. Aha. Keď tam vidím napríklad ranný, môžeme si ukázať ranný obchod priamo na Nasdaqu, odtiaľto. Nebolo to úplne podľa stratégie, ale to už bol presne ten scenár, že ja som tu videl, že sa to stalo Jo. a povedal som si, čo sa týka minutovky. My sme trafili tu, Aha. Trump videl, že konca je vojna je u konci. Vojna sa bude blížiť ku koncu, 800-bodová pumpa. Samozrejme, že to nie je tak, hej. Takže keď niečo Trump tweetuje, tak ja budem opak vždy ukodovať. To je také. Ja tam poznám už také viacero veci, čo si môžeme priebežne v rámci mentoringu alebo v WhatsAppu písať. Jasne. Napríklad, keď vidíš takýto obrovský vík, to sa tweetoval Trump, tak tie víky sa chodia vyplňať. A ja to beriem, že OK, keď mi trafí tú polovicu, mám nejakú vyplnený ten vík, ja to mám takto nástrojom, natiahnem si polovica víku, sleduj. Jo, Okay. Trafilo mi to polovicu víku, OK, na minutovku, vytvoril sa tu na order block a konsolidácia. Yes. Tak zrazu prišiel pohyb hore, bum, a ja som to hodil short. Aha, OK. A iba takýto pohyb som niekde obchodoval $1900, hej. A za free bolo asi hodinky a pol a vybavené. Ale to presne kvôli tomu, že som to videl a poznal. To, čo robím, je jednoduché. Aha. Možno aj preto ideš obchodovať moju stratégiu, že tu vieme sa mňa smaknúť skôr. A keď som videl, že ako vieš order bloky, tak verím, že to bude nie za 5 hodín, ale 3-4. Tak uvidíme. Máš nejaké otázky k tomuto? Asi ne. Kdy si myslíš, že mám začít zkoušet jako tradovat? Dáme si ještě jeden takhle mentoring? Nebo Ešte, aby som... Nechajme si teraz priestor, aby si to naskúšal na grafe. Aha. Skús mi normálne naposílať, ak budeš mať čas, dá sa obchodovať kľudne o 8-9. Teraz, no už to bude o 9, keď je otvorenie Londýna a potom otvorenie New Yorku. A skúsi k tomu sadnúť a zobrať tam nejaký trade. Normálne, že takto v grafe tu máš v týchto projections, forecasting máš long short pozíciu a budem pošlať, že OK, chcem ísť do shortu tu na. OK. A uvidím, ako ti to pôjde. Nice. Okay, ak nemáš otázočky Asi všechno za mě dneska. na prvú hodinu, za mňa super. Good, moc děkuju. Pokiaľ aj vy chcete začať s tréningom a neviete čo skôr, chystáme 5-dňový online event, kde sa budeme zameriavať na obchodovanie prostredníctvom kapitálovej arbitráže, kde môžete obchodovať bez riskovania svojho vlastného kapitálu. Ak sa o tom chceš dozvedieť viac a chceš svoj lístok zdarma, klikni na odkaz pod videom.